A keď už klepáme na tie hodinky, to už príde nad ránom domov, opity na mol, otvorí dvere a žena už klope na hodinky a muž vraví, klopeš na hodinky? Hej, ťukáš na hodinky? Môj táto, keď prišiel domov, to mama na kalendár ťukala. Takže snáď sa do večera dostanem domov. Vaneska Korenáčková, ďalší host a prvý z tých najlepších hostí, ktorí tu dnes sa predstavia. Vanes, zaujmi pozíciu, neviem, kde ťa páni zvukárka, pán zvukár, pardon, Milo. Pán zvukár umiestni, aby som ho dal trošku do popredia. Je to výborné. Takže, Vanes, vítaj tu na krste 3. CD Mošinských pajtášov. Ja ti zatiaľ požičiam tento môj mikrofón. Ako sa tebe darí v tvojej hudobnej kariére? Dobre to je v škole na trojku. Ešte je to také, že sa hľadáš stále? Rozhoduješ sa medzi heligonkou a akým nástrojom? Heligonkou. Už iba heligonka, už si pevne rozhodnutá. Tak to je prvý úspech. Pohri sa, Mošnenci, už síce už majú po 50-ke každý, ale tretie CDčko. Ty nejaké CD plánuješ? Áno. Áno? A kedy by to mohlo byť to tvoje prvé CD? Ak by si potrebovala zvukára, moderátora, tak by som ti vedel pomôcť. Plánuješ v tomto roku, alebo kedy bude krst, teda dajme už takú, dajme si takú métu, taký cieľ, že krst prvého CD Vanesky Korenáčkovej bude kedy? 12. októbra. Akože to už máš aj dátum, či to si ma... To je predstava, či je to realita? Ja, to je realita. 12. októbra. Moštenskí pajtaši krstili v Moštenci v Kultúráku. Ty budeš kde? Aj ty? A oni nie sú tvoje vzor, ale... Nie, že nie, chvála Bohu. Fú, sme si vydýchli všetci, počulo si ako... Fú, až takto mi papiere zavialo. Kto je tvoj vzor na... Neviem, taký hudobný, povedzme, nemusí hrať na heligonke, ale určite máš nejaký vzor. Napríklad ja mám vzor, mám taký obraz v kúpeľke. Vždy ráno, keď prídem do kúpeľne, tak tam je obraz takého super krásneho mladého muža. Áno. Ja vždycky ho umiem a tak to je môj vzor. A ty máš koho vzor? Vlastičku Mudrikovú. Oh. To je pekný vzor. Tiež by sa ti takto darilo. Takže, ak je to reálne, čo myslím, že áno, pretože takéto krásne šikovné dievčatá určite by mňa neklamali. Takže 12. októbra 2019, o koľkej hodine v Mošnici v Kultúrnom dome? Takže kto bude mať záujem na krst prvého CD Vanes Korenáčkovej, tak sme v Hornom Moštenci v Kultúrnom dome 15.30. Krstnou mamou bude nikto iný ako samotná Vlastička Mudriková. Potles pre Vanes Korenáčkovú! Thank you.
Oh.